Zdravím všetkých divákov, moje meno je Darina. V prípade akýchkoľvek otázok, či je to zablokovaná krčná chrbtica, zablokovaná platnička vytečená, nech sa páči, volajte. Gerta, vypni prenos, ide niekto, mám stránku, aha, dvaja idú. Nech sa páči, poďte. Čo vás sem prináša? Alebo takto sa dohodneme, viete čo, buďte ticho, skúsim ja, vy ste prišli kvôli susedským vzťahom však. Nemáte susedov, na vás obývate. Veľa žlče žlčníku, nemáte žlčník. Ideme pekne skúsiť kartičky, ticho, ideme. Joker. To asi ten Fero Joker. Taký šašo. Neviem. Jana, spolužiačka Jana. Nevideli ste sa dlho však? Včera? Nevadí. Gretka, čo? Súdny prípad? Vydržte mi chvíľku tu. Ideme liveka teraz, dobre? Do tálky. Dobrý deň. Čiže dríková chrbtica, driečná. Driečná. Sa nám arimuje. Dobre, ideme odblokovať, dobre? Lebo máme aj zákazníkov. Pripravte sa, vypnite šporák. No! Lepšie? Dobre, zložte mi. No alebo si ešte pokecajte s Gretkou. Dobre. Ideme k vám naspäť. Aha. Do vášho vzťahu príde anciaša nová osôbka. No, vďaka tejto novej osôbke budete mať veľa benefitov. Možno dieťatko, počkajte, neviem ešte vešti. S touto treťou osôbkou vám príde čas hojnosti, no? Si predstavte. A vidím tam benefit každý mesiac. Skutočne štedrú odmenu. Predstavte si, že to som ja. Počúvajte, ak sa spojíme spoločne do Autospolu skupiny, dostaneme každý mesiac odmenu 10 €. No nie je dobré. Ideme do toho spolu, poriadne, ďobnem vám túto väžbu zadarmo a potom sa už dohodneme. Čo? Bude to?